Takže nazdar ľudkovia, moje meno je Flapo, vítajte pri ďalšej časti Let's Playu na hru Dark Souls 1. Nervy ako kokot, budem mať isto, už som raz mal, pretože hneď pri prvom pokuse ma úplne šmejďaci zajebali. Dobre, takže tuto som našiel takúto pičovinu, čakal som, že ma to odnesie a zavieslo ma to vlastne do Firing Shrine, do toho úplne základného oného. Kempu, jo, ty koko, to je aký luxusný hotel, jaká cestička hore, dobre, takže teraz, tady to sme mali ísť, no. Here, tu. Need hope, potrebujem nádej. Na čo? Kokot! To piče, a teraz to dojebem, teraz mi zozadu najebe, či? To piče, tak toto som nečakal, tohto zmrďaka, že tu bude. No poď. A šťastie, áno. Takže s plaškami sme na tom ešte lepšie teraz. Ty kokot, tak toto to jebať. Ten čurák hnusný. Poďtem. A už. Kamo. Summonerik už ide. Počkaj, skúsime to takto jump prebehnúť, pretože tento... A kokot vás tu je, do piče. Kľúci. Hej, do piče, kde je? Oho, on sa zjebal dole. Supíš. Oni to požampú za mnou teraz, ty kurvy. Ty zmrdí hnusný. Oj, koko, ty tu máš inú ochranku. No tak toto bude mrde ťažké. Toto bude mrde ťažké. Na to si dám moju učikatanu. Aj kokot, tak toto dojebať, zabudol som na Knighta, na všetky ostatné pičoviny, takže má jebne, dobre, takže katedrála, pokus číslo 2, dneska. Tedy som sa ponáhľal do mesta, takže som to musel vypať v predchádzajúcej časti, ale teraz ideme na to, hej, tu čo bolo za zvuk? Dobre, ideme dual build. Všimli ste si, že keď si toho skeletona označím, ten toho, presne, tak ona potom jak taká piča odbeha. A tá kamera aj nehovorím, jak sa bude na piču točiť. No poď. Ale no! Dobre, ten by mal tuning. Trošku sme ti spravili dierku medzi onými. Ale, ty kokot, mal som to rolnúť. Nejebne, ja som prišiel o tých 2400 duši. Ty skurvený pičus. Teba vykriem a dám ti one. Tak toto dokurviť. Ešte ani do katedrály som sa nedostal k tým priebaným oným, k Knightom, to piče, pome. Dobre, ideme to full speed, žiadne zameriavanie, proste rozmrdám ich, ty kurvy, mňa nebudú tu takto srať. Takže vlastne teraz tých 2400 duši, čo som mal, je v piči. Dobre, ty vidieš za mnou, super. Dobre, a ty prežiješ ukrutnú bolesť, pretože teba vykriem. Nepodarilo sa mi ti to najebať do tých vajec. Nebol ten dunivý zvuk, ale to nevadí. Hlavné je, že máme, je dole. A do piče, títo kurvy sa stále oživujú, nevadí. Som sa na nich naučil trošku taktičku. A do piče. Kamo. Predtým sa otačal. Jú. Jolo. Trolo. Bulo. Kokotolo. Hej, do piče, doteraz ma netrafíš a teraz mi sa najebeš? Tebe to jebe, kamo? A kokot, a kokot. Nie, nechcem ho mať zameraného. Bež. Bež do piči, jak to dá. Koľko idete? Dvaja, že?
To musia byť dvaja isto. Dobre, ideme dual wield. Poď sem, rýchlo. Počkaj, ty tam môžeš ostať seknutý. Kokot. Sprintuj. Počkaj. Dobre, ide za mnou. A hneď dvaja, super. Je, áno. Do piče, však som dával onu. Healing. Nejebne z tohto gamepadu. Ja s ňou asi jebnem. Kurva, však v tejto epizóde sa ani ku Gargoylovi hľadám nedostanem. Začínam mať nervy do piče. Keď mám nervy, budem to kurviť ešte viac. Áno, mojich 500 posraných tuší do piče, ani nie. Hej, zober to, ty kurva, neser ma. 400 do piče, to je na čo? To si ani pivo nekúpim. V tomto posranom svete nemrtvých. Čiže oni vôbec pivo pijú. Oho, kokot, tak tože instant hneď. Dobre, to by sme mali. Poď sem, ty zmrdiak. Kurva, staminu by som si mal vytuninkovať. Takže dva skoky a som piči. Tak to na Gargoyla. Hej do piče, chod niekam. Ty zmrdiak. Jo, ja som vedel, že ma trafí. Tuto, ale chod do piče s tým strelaním, lebo tebe najebem asi. Hej, áno. Teraz mi takto... Sprintuj do piče. Prvý knife. Dojiluj sa. Jedna flaštička mi musí stačiť na celý ten chrám. Ideme na Uchikatanu. Hej, ty koko, kde si? Však si sa už otačal. Bežal za mnou. Zastan stojíš jak buzerant. No dobre. No poď ty, cikulka. No húra. Dobre, necháme ťa seknúť. Poď. Dáme si dual wield. Akurát, áno, akurát mi stamina došla. Mňa asi jebne. Skurvená pojebaná hra. Do piče, predtým to úplne pohode dám, jak nič, jak na pana. Teraz posratá, skurvená a deda ma daj ani nič. Kurva, teraz točím už nejaký 8 minút videjko a hentým skurvený spičený rytieri, ale idem spátky asi na sekeru. Pretože asi to nedám do piče. Mňa jebne. Mňa jebne. Zoberiem si tých svojich 2000 duší, všetko to tu zajebem. Áno, ešte mi najeb, ty piča, teraz ty vedieš odzadu, že? Áno, ty ešte žiješ, krása. Kurva. Ty piču, spojebany, poď, ideme ťa vykryť. Skúsime. Áno, takto ľudkovia sa dojebáva hra. A poriadne. Áno, teraz on má oné, ešte dosť hapečiek. Eno, ešte sa healuj, ty kurva. Mňa jebne z tejto hry. Už chápem, prečo ľudkovia na tom majú rage jak kokot. Dobre, pokúsime sa tu pobrať čo najviac duši. Nech si zarobíme, no poď sem, ty smrt. Tu som, odzadu. Bro. No poď. Nebo žiadne healovanie, som ti povedal, ty smrďak. No. Kokot, čak to je tiež undead a mám takéto problémy s ním. A poď, teba si vykrieme. Ide niečo odzadu? Nie, dobre. Čau. Môžeš akurát tak polibiť oné. Prdel. Dobre. Ako vidíte, táto hra to sú nervy same o sebe.
Spravím ti jednu... A žiadne zabratlie. Ukáž tam, keby sa zjebem, tak som jasné. Instant dead. Vychutnáme si panoramu. Čo tu je? Áno. Try jumping. Jasné, kamo. Skúsim, jasné. Kdyby sa radu. Ale ty chod prvý. A, to sú tie moje souvličky. Koľko? 1140, no to je nič, čo je tak na jeden level. No aha, to som ja. S tým mečom do piče, jak sa tu snažím. Jaký som vychodnutý. Teraz ma odvrchujem ten kokot, jasné, že na jebe. A poď. A, jeden je, dobre. Poď. Kamo, poď sem. Takú ti najebem. Ty si to prežil? Ja som jebol 3 rany oboj ručko, on to prežil? No nie je to zmrďak? No toto nebudem riskovať, takže ideme sa vykryť. Koko, to čo bolo? 3 rany oboj ručko a tá suka to prežila? Aha, tu je nejaký oný. Ukáž. Be wary of undead. Dávaj bacha na nemrtvých. Však ja som nemrtvý tiež. A nemusím dávať bacha. No poď, cicka. Dobre, teraz piče, začínajú sa mi potiť prsty na ovládaní. No poď. Hezky. Ten by bol vytuningovaný. Ty kokod, ale hen tam hore je. Jak toho nekromancera poriešim, to ma teda fakt zaujíma. Á, takže tento sa nikdy neotočí, super. 1600 mám. Ideme na Učikatanu. Počkaj, kde boli tie schody? Ja popiči navigačná schopnosť, to je... Tak pome to jebať. Dobre, tuto žeby? Jasné, tu sú. No po centy čurak, jeden. A mohol som si staminu. Kokot, na teba som zabudol! Dobre, klasika. Ideme sekierníka. Pičus! Mohol ma on vykryť? Are you fucking kidding me? Tak toto som ešte nevidel. To je skurvy syn. Už začína mať nervy do piče. Človek ich pozabíja všetkých a henta piča ma vykrie. Nejebne. Nejebne. Dobre, ale... Kurva, začínajú sa mi potiť ruky. Je tu dosť teplo a pritom aj slnko nesvietí. To je piča. Videli ste to? Ten skurvený rytiš od okrúhlyho stola. No a tam mi dušičky svietia. A to ešte aj november není. Tam relaxuj a tam aj ostaň. Áno, ako kokot slepý, zase som nikoho aj netrafil. Dobre, takže teraz si tieto dušičky môžem zobrať. Pamäť. Dobre, 1900, slušné. Dobre, tuto to rozjebeme. Teraz od vrchu mi je ten kokot skurvený. Ten farárek na jebe. Ideš? Nie, nechod sem. Jeden stačí. No poď. O kokot. No takéto uhybné manévre. Po mne. Oj do piče. No teba si asi bacha budem musieť dávať. Na! Přímo medzi pulky. Hezky. Ďalší smrť, poď sem. Už začínal byť nebezpečný normálne, jak ich napadol, len tak... Ty kokot, retardovaný, nekromancerský. Tak to mi flašky míňaš. Poď.
Hej, ty kokot. Teraz sa neotočíš, či čo? Aha, teraz príjem za ním, až potom sa otočím. Hezky. Áno. Hneď salvičku dvohrán. Však čo bude mne? Do piče. Sprintuj do piče, čo to dá? Potrebujem flaštičku si šľupnúť. Teraz ma príde a pekne ma zozadu prekolie, jak prasa. Však aj takú mastičku mám. Áno, kopaj ho do piče, keď ho potrebujem zajebať. Teraz na toho zmrda hore na schodoch nezabudnem isto. Balder Armor? Kokot, ako to, že si ma trafil? Počkaj, možno, že on sa zjebe dole. Váha 10,9, slušné. Á, ty kokot, mám jeho armor. To piče, ale som pomalý, jak kokot. To si radšej dám henten. Vidíte to, jak sa hýbe? Á, vidíte, je to rozdiel do piče, no jasné. A poď sem, ty zmrňak. Počkaj, skúsim throwing knife. Ja jeb ho, ešte ma zajebeš, nie ty piča. Kokot, za stĺpom som schovatý a hit nemá? No nie to piča. Mám ho označeného? Teraz. Ani kokot. No vidíte to, keď je označený, tak jak priebana. Dobre. Áno, do piče. Ešte teraz mi daj instant kill, nie? One hit. No, ty piča. Pokiaľ to dostrališ. Počkaj, skúsime si tohto vyblokovať. Musíme cvičiť. Hej tu piče, ešte ma hitol. Nie je to kokot? Áno, žiadna je tu splaška na bossa Gargoyla. Po piči, lepšie nemôže byť. No, už ma vidíš, či nevidíš? No, tancuj ako kokot do piče, to fakt mal pravdu Agrea. Počkaj, keď to takto jumpnem dole, nepoj za mnou, ty zmrďak. No poď ty piča. Nepoj za mnou, kurva je to. Skurvi si jeden priebaný. Dobre, ale ja mám 2600 duši a nechcem ani prísť. No lebo hen tam bude, videli ste tých červených holovov, undeadákov, tam bude jak najebaných. Celá parta. Kokot! Áno, takže sem sa nedostajem ani za kokot. O ďalších 2600 duši som prišiel. A mňa asi jebne z týchto skurvených holovov. Dobre, ideme úplne opatrne teraz, ideme dovel. Ty kokot, ako... Neviem, či toto tí vývojári vymýšľali, že ich žena doma nasrala, alebo čo. Tak nechaj ostatných ľudí asi to využíva, one, vychutnajú. Nervy, to piče, alebo čo, ale nechápem. Toto, kto toto vymyslel? Chod do piče. Áno.
ďalších 2600 duší stratených. Mňa asi jebne. Mňa asi jebne do piče. Ja sa musím nafarmiť a chytiť levely. Pretože asi túto skurvenú hru ešte ani po treťou bossa sa neviem dostať. A idem dual hand. A hen ty kurvy takým rozsekám tu prdel. Kerry ma to prebodol, Archer. Áno, jasné, kokot slepý, však čo? Áno, zoberieme si 0 duši. Húra, máme to. Hej, ty piča! Áno, teraz mi ešte najeb. No môžu mi takýto posratý šmejďac kostlivci robiť nervy? No môžu, ľudkovia, povedzte. Tam webni, čichaj fialky ze spod. No, a mojich 2600 duší je v piči. V piči. Ja asi jebne. Už 5000, o 5000 duší som prišiel v tomto skurvenom leveli. No, dobrý deň. No poď sem, ty smrt. Tu som. Čo si, slepý, nevidíš? Áno, teraz ma jebne. Áno, super. Však čo budem, nie. Flaštičiek mám aj najbaný, dobre, len tá piča už sem ide. Dobre, ja si asi nafarmím, pekne staminu. Kokot! Mohol ma takto najebať jeden skurvený knight? Jeden skurvený pojebaný knight? Mňa si jebne. Mňa si jebne. Hej, ty piča, poď. Čo som ti tu na okrasu? Hej, to mi robíš na ručky toto, či čo? Dobre, aspoň, že tak. Tuning musí byť. Kokot. Ura. A flašky piči, jasné, že však čo budem, nie. Dobre, ideme hento kokota na schodoch. Už sa začíname zlepšovať. Ešte mám dve flašky, predtým som sa mi zdá, že nič nemal. Tam, zhebni, ty piča. Dobre, toto ideme dual wind a dáme si moju ichi katanu. Áno, tancuj, ty kokot. Poďte za mnou. Pojem úplne do piče. Dobre. Takže prehliadka katedrály, to by bolo. Po ľavej strane môžete vidieť. Tam už nepojdu. Idú, dobre, poď. Kamo, poď, ešte. Vľavo hore môžete vidieť takého skurveného zmrda. Už je tu aj nekranč? Nie, nie ešte. Pome. Pekne za sebou. Udelejte vláček. Kokot vás tam ale je do piče. To je aká party? Dobre. Kľúci vás nejak posekalo. Oho, počkajte, nekromancer, že by mi to vyšlo? Či on ich oživuje. Ty kokot. Ty kokot. Sú z neho od jeho dosahu? No som dúfam. Áno. Do piče, teraz ma tu všetci začnú sekať, nie? Posledná flaška, ani kokot nemám. A tam vzadu už ide ten nekromancer. Isto, videl som tam nejaké nohy. Weaponed risk? To piče, však ešte len teraz som mu začal. Áno. Ešte jeden zmrt. No.
Dobre. Že môžeme sa ísť posnažiť zajebať Gargoyle bossa. Máme kurva veľa strašne minimum APčiek do piče. A mňa tu asi aj jebne. A tebe čo ten plaštík ak veje? No, kamo, asi tu solo. A nebudeš kastovať? To si ako robíš kozy. Však som ho aj nepoužíval. Tú katanu. O kokot. Kamo. Si to zvoné. Poď ešte vystrel. Ešte. Som kľudný. Som kľudný. Ja si musím dať humanity, by som mal dosť oných do piča. Ale nemám žiadne duše. Mňa jebne. Sa na nich 5 flaštičiek. Kurva, kto vymyslel túto hru? To bolo isto pomsta nejakého skurveného činenca svojej manželke. Čo iného? Capcom, jasné, to sú kurvy šikmoke, isto to bude tak. Áno, krásny začiatok. Už ma zajebte hneď, lebo ako toto do piče, tak to dojebať hru. Mňa z vás asi jebne. Áno, odskacuj ešte, ty skurvený smrt pojebaný. Tu máš. Jebne z tejto hry. Pome. Štít a pome. Zhebni. Áno, daj si flaštičku, nech ti tu pekne takto môžem najebkať. Dobre. A ja potrebujem nejaké one. Bo potrebujem si opraviť onu. Iči katanu, či jak sa to volá tá zmrdená skurvená zbraň. No poď. No poď ty piča. Kurva, zase ide môj uhlavný nepriateľ slnko. Áno! Krása! Ty piča skurvená pojebaná retardovaná hra. Áno. Slnko ešte vychádza. Po piči. Dobre, jebem na túto skurvenú hru. Nebudem si robiť nervy. Ach, jaj. Posledný pokus. Jen všetko alebo nič. Ak nie, potom si pôjdem zahrať, že nafarmím si nejaké XPčka a budem sa levelovať, až pokiaľ nebudem level 50 a o tejto sa asi potom pohnem do piče, lebo ty čo strieľaš už? Tebe to jebe? Ty čo, máš nejaký autofokus, či čo do piče? Áno, super, díky za poškrápkanie. Presne tam som to potreboval. Od do piče. Tam mu rozmasakruj tú kečku skurvenú, pretože... Na! No zase, aký som ja dobrý chiropraktik. Už ťa to neboli, že? Chrbtica. Ja som vedel, ja som to vedel. A moje chiropraktické schopnosti nikto nemá. Koko, to bolo na privítanú, alebo čo? Tu ma zazjebneš. Kamo, kľúci. Anyone? Kurva, musím si tú staminu vylepšiť. Ty kokot! Ešte je ten s tým posrat... Áno, to si fakt... Are you fucking kidding me? Ty skurvený nekrač. No poď sem, ty piča, pokiaľ ten druhý nebeží. Á, a ešte. Dobre. Máš za to, vieš za čo. Dobre, teraz druhý.
Jebe, ako mi najebe. Oči už vidím, že... Ty kokot! Teba si tak vychutnám, keď ťa zajebem. No ale teraz isto nie, pretože som to dokurvil a dokurvil som to moc. Pome, šuchni do mňa. Poď. Dobre, daj si fľašku. Áno, teraz ma zozadu. Kokot, máš šťastie, máš šťastie. Chcem ty s krpatým štítom. Do piče, skoro ma dal. Kokot, dobre, pome. Takže, máme dve fľašky. Sú tu ešte dva jak najti a holovov jak najebaných. Čo mi dáš? Daj mi aspoň humanitku, prosím. Jasné, že posratý skurvený štít do piče. Dvere musím si otvoriť, lebo piču tu vidím. No teda, hneď to krát, tam ide nejaký kokot s kopijou. Ešte nech ma niekto invite a pretože keď to hráte online, je tu možnosť, že váš svet napadnú. Taký skurvy syni hnusný. No a teda. Kto sa zvonil na ten zvon? Čiže ja naň mám zazvoniť až neskôr. Do piče. Som toho úplne... Že what the fuck. Alebo budem musieť ísť k tomu kovačovi, opraviť si tu moju z... A kokot! Dobre, a pečiek jak najebaných máme. Poďte kľúci. Holovovia. No, ty si tam tancuj. Ja, dobre, vidia. Dobre, beží za mnou, takže po piči. Je to v piči táto hra. Kurva. Mohol mi padnúť zase ten armor? Pojebany. Dobre. Poďte. Prehliadka. Kurva, zase na piču bežím. Zase na piču bežím, som mŕtvý. To už vidím. Kde aj ten nekrač pojebaný? Vidíte, môj popiči skill. Jedno zajebem, jeden ma načne. HPčiek minimum. Dobre, ďalší dole. Dáme si štítik. Dobre, nekromancer nejde, takže zatiaľ je to v pohode. Dobre. A s takýmito HPčkami z nabosa väčší luxus ani nemôže byť. Sa na neho pozriem si videjko základné a idem do piče. Ak má vôbec nekromancer, nedá dole. Kde si ty skurvy syn pojebaný? Áno, ešte jeden holov. Ešte ty ma tu bude srať, čo? Jeden, keby jeden do piče, hneď dvaja. No poď. Ty zmrt. Na čo ho odkopávaš dozadu, keď mu mi stačí iba sekerov mu najebať? Čau. Ty, tam hore. Vlastne ty si nie tam hore, do piče, kde si? Šiel za mnou? Či carry, fuck. Kurva, to by sa tu človek kryl, on bude v týchto uličkách istá. Zakempený, zmrt pojebaný. Kde máš svoju armátku teraz, čo? A je tu predsa len. Ty kokot. Pacha, však skoro si ma aj... Au, do piče, tak to bolelo. Are you fucking serious? Týmto mám ísť na one? No poď si šťuchnúť.
Tisíc, koľko, tak to si idem level dať. Aj dva. Pretože s takýmito onými... Myslím si tu stamen, no vlastne iba jeden získam level. Nevadí, ale sme spokojní. Pretože fakt si musím... Ale do piče, kde zase bežíš, ty kuf. Kuf, do piče, že Gunda. Aj... Mŕtvoliak najebaných, zachobutíte zase nažive, čo? Vysvinie. Dobre, takže poďme ku Kovačovi. Trebujem niečo opraviť. No poď k Luku. Kde sa zakempený až dole, čo? 1600 potrebujem, takže Endurance, jasné, že. 1800 na ďalší, len to jebe. No poďme. Potrebujem si opraviť zbraň. Sice s týmto malým Gimlim som ešte neopravoval, ale ukáž sa, do piče, ty vyzeráš jak oný, Rosamak. Do piče s tou myškou, takže Reinforce, dá sa niečo vylepšiť? Plus jedna, ooo. No sekera má stop 4. Battle Axe plus 1. Ja chcem repair uči katana za 114, Battle Axe za 116. Sme sú do nás dobre. Jo, mňa zabiť prosím ťa. Jak ťa napadla taká kokotina, ja? Ja taký skiller? Dobre, poďme dál. Zbranie upravené. Enemáci oživení do piče. Jebne ma. Jebne ma. Počkaj, jen tých troch knightov nepojdem. Pojdem hneď hore na tých holovákov. Jasné, že kokot slepý. Dobre, ten by bol ešte tohto. Nebudeš sa liečiť. Dobre, toto dáme taký speedrun teraz. Tento ma nemôže načať. Držte mi palce, ľudkovia. Vlastne nedržte, lebo to by som potom nemohol joystick ovládať. No poď, čo sa bojíš? Ja ťa nezajebem. Hej, jaký je dosratý kokot? Vieš, že kapneš, čo? Kokot. Oh. Alebo ja, že kapnem. To piče, dával som roll a tá piča nebežala. Áno, slnko sa zavrie. Slnko sa zajde do piče, keď ja zastriem. Keby nestačilo, že ma tu sere tento skurvený oni, Knight a Necromancer, a to ešte je pri Gajgorlovi, ako už tam budem vymýšľať asi nové krásne nadávky do piče, alebo čo. Lebo mňa asi jebne. Ľudkova, možno, že to príde trošku nudné, ale budem sa snažiť túto horu... Kokot. Áno, dal som vykrytie a on nie je, samozrejme, on nie je, nemôže. On, ona, piča. Som taký nasratý, asi si dám radšej dotu do piče. Skurvení šikmoločky Číňanci. Toto nám bol čertrčen, takáto pičovina. Dobre, poď sem, ty piča. Dám si dual hand. Poď za mnou, poď. Poznám dobrého fleka. Nebudeme len my sami dvaja a moja sekera, dúfam, že je medzi tvojimi pulkami alebo v tvojich vajciach.
No poď, kamo. Jolololol. Do piče, nevieš ako... No mohol sa seknúť o lavičku. Není to kus kokota. Hroza s tými chlapami. Áno! Ty piča! Skôr by si im backstep mi bude tu jebať. Pome, škôlka. Čo sú to Indiani? To budú oni. Dobre, duše by boli, máme 900. Takže toto budem... No, ale tento necromancer sa tiež celkom slušne dá farmiť. Za tisícku. Ako kot, chod do piče. Kľúci, jebte na mňa. Ja nič, ja len prasa. Ja byť pumba. Idete? Dobre, vidíte ma. Kokot. Som sa o okraji jebol. Dobre, teraz rovno. Už cestu poznáme na spameť. Po 50 krát, čo čakám. Dobre. Ten zmrt o svoju ochránku príde, takže vymyslel som novú taktiku, ako ísť na nekromancera. Všetkých tých zmrdov mu odjebať do piče. A pekne takto po jednom si ich vychutnávať. Dobre. Ide chod do piče. Mám dve flašky. To mi musí vydržať na oného. Na gargoyla. Aj keď viem, že tam skapiem hnusnou, ukrutnou smrťou. Poď. Do piče. Kurva bazaleje. Čo dávali? Kokot. Bež do piče. Ojojojoj, teraz flašku isto. Budem síce vypadať jak alkoholička, ale nevadí. Ty piča. Čo mi padlo? Čo zas dojebem? Broken straight sword. Áno, rozjebaný meč. To mi je tak kokot platné. Dobre, takže pome. Takže hneď po tom, čo ho vykriem, si skúsim prehodiť zbranie na dvojručku. Ak sa mi podarí zajebať toho gargoyla, tak ako nechápem, to budú fakt, že what the fuck, kde si? Hej, ty kokot, on už sa nerespawní, či čo? Či on ho živuje? Hej, nekrozmrt už sa neobjaví? Ja som chcel farmiť. To je so štítom, jeden nikdy nevie. Čo sa tu na mňa viebe ako? Lords of Nameless Soldier. Veľká duša bezejmeného bojačka. No, takže imeta je to teraz. A čo to tak môže byť? Imminent boss, no. Ruky mám spotené ako kot. Dúfam, že už tu nebude žiadny holov, lebo by ma jeblo. Ale ako vysvetlíte mi, kde je ten nekromander pojebaný? No, tu je hmla, takže... Každý pozná isto, túto taktiku, keď je leto, ruky spotené. No, flašku si dáme. Aj tak má asi na dve rany dá. Dobre, idú nervy. Idú nervy teraz. Áno, vidím ťa tam hore, ty piča. Tam, tam, tá, dá, tam, tam, tá. Sadíme sa. Prečo ti tá sekera tak vekne na zeleno svieti? Asi to bude tým, že ten skorbisín ožije. Nie, ho vybruje, jasné, klasika. Ty smrt. Do piče, to už vidím, aké budú nervy s týmto. Ale konečne sme to rýšli ku gargoylovi. Po 6 hodinách hrania. Ty koko, to je skill, čo? Do piče, ľudkovia. Ojojoj. A do piče. Nie takto? Ojojoj.
Bež do piče. Aj, aj, aj. Koko, no. Tak toto už je... Takže boso, boso. Koľko dažo s týmto načnem na polku, tak ja neviem. Koko, čo ja robím? S minimum HP a skoro na polku. Ani jednu flašku pojebanú som pri ňom nemal. What the fuck? Ale, mňa to tak naladilo, že som sa dostal k tomu gargoylovi, že skúsim ho ešte raz. Nedá mi to, nedá mi to proste. Takže katedrála pokus číslo 56 tisíc, ale žartujem, len nejaký 8. Do... Áno, najed mi, kokot, do piče, vy smrti. Však hneď sa do mňa takto pustíte, nie do piče. Mňa z vás jebne. Kurva, som ťa chcel zozadu. Zezadu bez lásky. Za vlásky, ale aj keď jedné nemáš asi. Máš také krásne prasače číro ako ja, že? A nie, to je. A hej, je to. Z toho, z tej masky. No poď, ty smrt. Teraz ber spátky, dobre. Ideme safe, play safe, play safe. Čau. Dobre, 4 flašky. What the fuck I'm doing? Alebo preklade pre tých, čo nevidia po anglicky, čo to kurva je so mnou? Ja so 4 flaškami pre Necromancera? Aha, on tu není? Ja, on keď zhebne, tak už tu není. Hezky. To si musím zapamätať. Takéto šone. Dobre, šťuchnite si teraz. Ja si šťuchnem. Poďte, ďalšia parta. Dobre. Dobre, to by sme vykryli. A teraz takto. A teda... Kokos, jaká partička. Takže Necromancer je iba one hit kill? No one hit, myslím tak, že raz ho zajebem aj dole. Dobre, ale ja idem tuto. Kúknuť do piče, však so 4 flaškami by som ho možno, že aj... Ja neviem. Á, kokot, spotené ruky. Gargoyle, pokus číslo 2. Čo klasika, že dojebem. Prvýkrát mi to tak nadherne išlo. To piče, ani teplo nie je poriadne a potia sa mi ruky. No poď. Ako kodon ma už čaká. Kde si, ty piča? Poď, zober si dušičky. Teraz bež do piče, hezky, to sa ti podarilo. Ako kodon, takto dvakrát. Ja, on má ešte chvostiček. Čil mi na jebe, jasné, že som spátky na tom, na čom som bol a som dole. Super. Krása. Pokus číslo 2. Felia kokot, ani raz sa mu nenajebal. Zmrdenej piče. 1800 mám už solo. Raz sa mi ho podarí dostať. Pokus číslo 2. Gargoyle fail. Tady flapo. A rage. Zatiaľ pohode. Nemám nervy. Som kľudný. Som kľudný. Ale idem si otvoriť okno, lebo je to kurva teplo a prsty sa mi potia. Čakajte chvíľu. Zdáš chrpovať. Dobre. Jdeme na to. Kabliky do piče. Som tu jak ona nejaký kablikárni. Dobre. Nie, nechcem riť žiadny mesič, ale idem zajebať už toho skurveného karkojla.
Dobre, poďme na to, poďme na to. Ty skytaš takto hneď. Hneď sa kry. Dobre. To bol že oné. Like a boss. Oho. Zobrali mi iba polku hapečiek, či koľko to? Ale neodkopuj ho do piče. Jeb sa na ňo, dobre. Takže toto ako šéfo som dal. Dobre, teraz ideme hore. Tu bude ten knajtik smrdený do piče. Už to vidím, že kým prejdem Gargoylova, tak bude mať aj oných 10 000 duši. Hej ty pičus. Poď. Dobre. Jednu flaštičku si šluchni. A sme na plnom. Dobre. A pečka kurva nízke. Ale mne to nevadí. No pacienty zmrt. Dobre. Kurva, teraz celá armáda mi tu bude najebávať. Kokot. Dobre. Kokot, to ja... Vieš to, piče. Kurva, to je ako oný machine gun, ale s mečou. A tak krásne to začínalo, do piče. Ty, piča! Skurvený stĺp. Áno. Povedz mi, že po Gargoylovi idem s jednou fľaškou. Super. Potešený som. Dobre, tohto skúsim a v ďalšej časti bude zase ďalší raid s Gargoylom. Ešte jeden pokus na ňo. Áno, Broken Straight Sword, super. To je taká luxusná zbraň do piče, že mňa asi jebne. Čo tak skúsiť taktiku vykryť ranu od Gargoyla? Aj keď si myslím, že mi to zežere polku staminy. No, do piče, nenávidím leto. Spotené prsty, všetko, no dobre, takže šprintuj hneď k nemu, lebo on mi hneď pôjde najebať isto. A som piči. Kde si ty, kurva, počkaj, ja si musím ísť zone. Dušič, kokot. Zober aspoň duše. Nech sa ti obnovia. Dobre, už máme 2400. Pomaly šetríme. Ach, do piče, kokot, jak sa ku mne čaržuje, sa mi nelúbi. La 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 la. Ja som v pohode. Nervy mám ako kokot, šalalalalalalalala. Ak ho teraz nedám, to je už pokus číslo... O, nie, povedal som, že končíme. Takže, ľudkovia, dík za pozornosť. Vidíme sa pri ďalšej časti. Moje jméno je Flapo. A toto je kurva nasratá edícia, pretože je to Dark Souls 1. Gamepad som nikdy nevedel a ešte som noob a kokot. Vidíte to sami, ani z posratého oného neviem trafiť. Choď, ešte ma zozadu prepichne. Áno, teraz až zhebnem, tak ma jebne. Dobre, takže dík za pozornosť. Vidíme sa pri ďalšej časti.